Máme koniec leta, koniec prázdnin a opäť ďalšia možnosť podeliť sa o to, čo sme v uplynulom období projektoví manažéri urobili. A tento mesiac by som zhodnotil ako skôr žiadne veľké veci, ale viacero takých menších, i keď aj jedna väčšia vec sa podarila ukončiť. K tým menším veciam začiatok mesiaca sme venovali administratíve. A tie naše eurofondové projekty, ktoré sme robili už v minulosti, je potrebné vždy ešte 5 rokov po ich ukončení monitorovať. Tomuto sme venovali začiatok mesiaca, kde sme vlastne spracovali dve monitorovacie správy na projekt kompostérov, ktorý bol realizovaný v minulosti a väčšina z vás kompostéry má. A takisto na projekt regenerácie vnútrobloku, kde teda sme tým poskytovateľom financií písali správu o tom, ako tie veci získané z projektu ďalej fungujú, respektíve nefungujú, ale teda v našom prípade fungovali. Ďalšia taká menšia vec, ktorej som sa venoval, bola, snáď sa na mňa nenahnevá, riaditeľ mestského podniku služieb, bola pomoc pre mestský podnik služieb pri nákupe nového vozidla na zber odpadu. To len tak naznačujem, myslím si, že detailnejšie informácie vám v blízkosti poskytne pán Gondko, ale teda aj na tomto sme sa spolu podielali. Taká väčšia vec, ktorá sa podarila tento mesiac ukončiť, je zavlažovanie futbalového ihriska. Práve v auguste nám prebehli tie realizačné práce, to znamená, že dnes máme ihrisko, ktoré je zavlažované novým automatickým zavlažovacím systémom. Je to diaľkovo ovládateľné. Je tam o mnoho menšie čerpadlo, to znamená aj spotreba elektrickej energie bude. Veríme, že niekde inde, tým pádom budú nejaké úspory pre futbalistov. A je to neporovnateľné, teda komfortnejšie. Trošku, čo nás trápi, je aktuálne sucho a malá vydatnosť vodného zdroja, ktorý bol tiež vybudovaný, alebo teda bolo to pripojené na nový vodný zdroj, ale verím, že aj na toto sa nájde nejaké riešenie a teda v blízkej budúcnosti ten systém bude presne tak fungovať, ako má. Ďalšie veci, ktoré sa podarilo tento mesiac ani nie ukončiť, ale skôr rozbehnúť, je zákazka alebo teda začiatok realizácie projektovej dokumentácie pre základnú školu, prvý stupeň. Tam začal architekt, tuto lokálny z okresu, pracovať na projektovej dokumentácii, ktorú by sme teda mali v najbližších týždňoch aj obdržať. A keď budeme mať projektovú dokumentáciu, tak to je prvý významný krok k tomu, aby sme v budúcnosti vedeli v nejakom projekte žiadať finančné prostriedky na zateplenie a zvýšenie energetickej hospodárnosti budovy prvého stupňa základnej školy. Stále ešte prebiehajú administratívne práce aj na projekte Centra integrovanej zdravotnej starostlivosti, aj keď teda budova ako taká už slúži. My ešte stále ako mesto čakáme na úhradu poslednej žiadosti o platbu a s týmto bola spojená ešte nejaká administratíva, kde ministerstvo zdravotníctva požadovalo doplniť nejaké materiály, tak aj tomuto som sa venoval v uplynulých týždňoch. Ďalšia dobrá vec, a možno ani nie taká úplne malá, ktorá sa podarila, bolo zrealizovanie verejného obstarávania na syntetickú ľadovú plochu. Máme vybraného dodávateľa, ešte je potrebné dotiahnuť nejaké detaily a verím, že keď sa všetko podarí, tak na Mikuláša už naše a vaše deti budú môcť v prípade záujmu stráviť teda Mikulášsky deň, možno aj na syntetickej ľadovej ploche v areáli základnej školy. A úplne posledná vec, ktorú sme rozbiehali len dnes, alebo začíname na nej pracovať, je žiadosť o získanie dotácie z Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny, ktoré poskytuje dotáciu až do výšky 15 000 eur na rôzne humanitárne činnosti. My sme uvažovali, že by sme skúsili požiadať o dotáciu na
kompenzačné pomôcky, ktoré dnes je možné zapožičať v Centre integrovanej zdravotnej starostlivosti, ale teda niektoré z nich už sú v takom teda neúplne najlepšom stave a plánujeme či už ich obnovu alebo zakúpenie nových, poprípade ešte rozšírenie tohoto celého sortimentu. Dobrý deň, vážení občania, dovolte mi prihovoriť sa vám. Mesto Žarnovica vás srdečne pozýva na obľúbené tradičné podujatie Dni mesta Žarnovica, ktoré sa uskutočnia v dňoch 9. a 10. septembra v Mestskom športovom areáli Žarnovica. Počas oboch dní vás čaká bohatý kultúrny program. Program začne v piatok 9. septembra o 15. hodine jarmokom a kolotočmi rôzneho druhu a štýlu. O 15.45 je pripravený pre deti tanečný workshop z Romy. Od 16. hodiny do 18.30 sa odprezentujú občianske združenia a organizácie pôsobiace v meste a záchranné zložky so svojimi aktivitami. Deti sa môžu tešiť na vystúpenie obľúbeného detského dua Paci Pác o 16.30. Už o 17.15 zavítajú do mestského športového areálu Mascoti. Nechajte sa prekvapiť, aké rozprávky tentokrát budú. Tanečná škola Meridance roztancuje prítomných o 18. hodine. Od 18.40 bude podujatie obohatené vystúpením žiakov základnej umeleckej školy zo Žarnovice. Fanúšikov domácej kapely Arkon poteší ich vystúpenie od 20. hodiny. Záver večera bude o 21.30. O vašu zábavu sa postará DJ Štefan Ištok z banskobystrického BBFM rádia z jeho Oldies Party. V sobotu 10. septembra začne jarmok už od 8. až do 10. hodiny. Otvorenie podujatia Dni mesta Žarnovica bude v tento deň o 12.20 za sprievodu speváckého zboru Žarnov zo Žarnovice. Po otvorení o 13. hodine vystúpi hudobná skupina Galaktik, známa z televíznej relácie Pesničky z kasína, ktorá roztancuje všetkých. Po nej bude nasledovať o 14.30 hudobná skupina Gypsy David Band, ktorá vás do varu dostane rómskymi rytmami. Ľudovou hudbou vás potešia o 16. hodine sestry Vacmaniákové a kapela Zbojná z Kysuc. Počas hudobnej prestávky sa návštevníkom o 16.30 prihovorí primátor mesta Žarnovica Kamil Danko. Podvečer bude patriť legende na pobrokovej scéne kapele Hex, ktorá na pódiu vystúpi o 18. hodine. Zmena v žánre nastane o 19.30 a to vystúpením úspešnej speváčky Dominiky Mirkovej s kapelou. O 21.00 sa zo zaručenú zábavu postará Mafia Corner. Sobotné dni mesta Žarnovica 2022 ukončí diskotéka s DJom Fabom o 22.00. Čo sa týka sprievodného programu, v sobotu sa začne matičnými kolkami v kolkárni Simi o 8.30 hodine, určené pre členov miestnej organizácie Matice Slovenskej. V športe sa bude pokračovať na plochodrážnom ovále, a to druhým ročníkom bežeckých pretekov behom tekvičiarov. Začnú sa o 9.00 hodine detským behom priamo na ovále a od 10.00 hodiny do 12.00 sa uskutoční hlavná súťaž. Od 12.00 do 19.00 hodiny, čiže v poobedných sobotnejších hodinách, sa vám budú prezentovať stredné školy, konkrétne Stredná odborná škola Žarnovica a Súkromná škola umeleckého priemyslu Hodruša Hámre so svojimi aktivitami, ako aj ďalšie organizácie pôsobiace v meste. Pri príležitosti 690. výročia prvej písomnej zmienky mesta si budú môcť návštevníci v čase od 15. hodiny do 19. hodiny vyraziť pamätnú mincu. Podujatie je realizované s finančnou podporou Banskobystrického samosprávneho kraja, Krajskou organizáciou cestovného ruchu, Banskobystrický kraj turizmus, regiónu Gron, ako aj ďalších sponzorov, ktorí finančne alebo iným spôsobom prispeli k realizácii podujatia. Veríme, že každému z vás prinesie toto podujatie množstvo zážitkov a príjemne strávených chvíľ. Veľmi sa tešíme na stretnutie s vami. Ani sa nenazdáme a máme tu jeseň. Určite ste si všimli, že v našom parku pri kostole v každom ročnom období pripravujeme tematickú výzdobu. Nebude tomu inak ani tento rok a preto by sme vás chceli poprosiť o pomoc. Ak máte nevyužité drevené rebríky, drevené fúriky alebo vozík, neváhajte nám ich zapožičať, aj vďaka vám budeme môcť docieliť krajšiu výzdobu pre nás všetkých. Rovnako, ak by ste mali k dispozícii zvyšné tekvice v záhrade, radi ich využijeme. Kontaktovať nás môžete na kultura@žarnovica.eu alebo na telefónnom čísle 0911 555 767. Ďakujeme vopred za vašu ochotu.
Polovica septembra bude patriť dobrovoľníckej činnosti a projektu Týždeň dobrovoľníctva. Občania či organizácie sa môžu zapojiť do rôznych aktivít, ktoré sami navrhnú a zrealizujú. Mesto Žarnovica sa v spolupráci s organizáciami z mesta do tohto projektu po druhýkrát zapojila. A pýtate sa ako? Informácie sledujte na facebookovej stránke Mesto Žarnovica alebo OKMŠ Žarnovica, kde včas zverejníme všetky podrobnosti. Určite sa pridajte k nám. Želám pekný deň a ďakujem za pozornosť. Vážení občania, opäť sa stretávame po dovolenkovom období, aby som vás mohol informovať o dianí mestského podniku služieb. Na začiatku mesiaca sme sa sústredili na obdobu náterov, prechodov na miestnych komunikáciách. Nakoľko mesiac august bol výnimočný v dôsledku sucha, vysokých teplôt, tak sme aj počas víkendov zabezpečovali polievanie verejnej zeleni, opäť tie bežné opravy, údržby smetných kosov, kosenie cintorínov a tak ďalej. Už som spomínal v minulých monitoroch, je potrebná obnova vozového parku, a to konkrétne vozidla na zber komunálneho odpadu. Nakoľko moja predstava bola moderné, špeciálne, technologicky vyspelé a samozrejme ekologické, tak sme takéto vozidlo našli, ktoré možno je jedno z prvých na Slovensku, a to vozidlo diesel s elektrickým pohonom, ktoré je vlastne vyrobené v spoločnosti Volvo, nakoľko spĺňalo aj moje predstavy. Toto vozidlo plánujeme doplniť do ďalšie technologické doplňujúce zariadenia a jedná sa o najmodernejšie monitorovanie jednotlivých zberných nádob či iných zariadení označených čipom alebo QR kódom. Už táto doba si vyžaduje takéto technológie. Toto vozidlo už máme na dvore mestského podniku služieb, ktoré sme verejne obstarávali aj za účasti projektového manažéra z mestského úradu, pána Pavla Hudeca. Pred uvedením do prevádzky nás čakajú ešte administratívne úkony. O ďalších informáciách a údajoch o tomto vozidle sa budem osobitne venovať v televízii Panorama. Všetky ostatné informácie a zmeny sú na stránke www.mspsz.sk. Letné prázdniny pomaly končia a základná umelecká škola sa už pripravuje na otvorenie nového školského roka, ktoré bude 5. septembra. Pri nástupe do školy je potrebné priniesť vyhlásenie o bezpríznakovosti žiaka. Vyhlásením sa bude žiak preukazovať aj po prerušení školskej dochádzky na viac ako 5 dní. Spomínaný dokument spolu s ďalšími dôležitými oznámmi rodičia nájdu na webovom sídle našej školy a od triedneho učiteľa žiak obdrží vyhlásenie pre zber údajov, že nenavštevuje inú ZUŠ, ktoré je potrebné podpísať zákonným zástupcom. Našich priaznivcov a tých, ktorí v júni nestihli príjmačky, pozývame v útorok 6. septembra od 13. do 18. hodiny na dodatočné príjmacie skúšky spojené s hudobnými a výtvarnými aktivitami v parku s fontánou. Budeme brať hlavne deti do hudobného odboru, výtvarný a tanečný odbor sa doplnia len skupiny. Deti sa oboznámia s hudobnými nástrojmi, zahrajú si hudobné hry, môžu sa si niečo nakresliť, vyrobiť alebo si len tak zatancovať s tanečníkmi. V prípade nepriaznivého počasia vás pozývame pozrieť si priestory školy. Hudobné a tanečné vystúpenia našich žiakov môžete vidieť aj na dňoch mesta, na štadióne v piatok 9. septembra od 18.40 do 19.30 hodiny. Prídite nás povzbudiť, tešíme sa na stretnutie s vami. Nový školský rok začína aj v Centre voľného času. V novom školskom roku 2022 až 2023 sme si pre záujemcov nášho mesta a jeho okolia pripravili nasledovné záujmové útvary. Pre deti 5 až 6 ročné bude pokračovať ďalej záujmový útvar prvosienka, pohybové hry a mažoretky a takou novinkou je pohybovo-tanečná príprava. Pre školákov 1. a 2. stupňa základnej školy pokračujú kolky, spolok extrémnych športov, karate, mažoretky, detská atletika, futbal, prípravka, predprípravka, mladší žiaci, starší žiaci, dievčatá, samozrejme zumba, step aerobik a takisto fit klub. No a pre mládežníkov sme pripravili futbal pre dorastencov, pracuje zumba, step aerobik, kolky, spolok extrémnych športov a karate.
Chcem povedať, že fotbalové zaujímavé útvary nám už pracujú od augusta tohto roka na štadióne v stanovených časoch predprípravka, prípravka, pondelok, stredu od 15. a ostatné fotbalové zaujímavé útvary fotbal žiaci a dorast, je to utorok, štvrtok a piatok a fotbal dievčatá pondelok a stredu, takisto všetko od 15. hodiny. Chcela by som poprosiť všetkých záujemcov, aby sledovali pozorne televíziu Panoráma, našu web stránku a takisto aj vyvesné plagátiky, ktoré budú v priestoroch základnej školy, že kedy bude prvé stretnutie jednotlivých záujmových útvarov a samozrejme aj prostredníctvom monitoru vás budeme informovať o tom, kedy a kde a v ktorý čas budeme spúšťať všetky záujmové útvary. No a novinka na záver. V mesiaci jún, teda na konci školského roku, sa naše zariadenie opäť po 4 rokoch presťahovalo do nových priestorov, do prístavby základnej školy na ulici Fráňa Krála v Žarnovici. Takže nájdete nás v nových priestoroch. V prístavbe vchod je do prístavby smerom na pravú stranu, tam na prízemí nájdete naše zariadenie. Radi vás tu uvítame a budeme vás informovať o všetkom novom, čo pre vás pripravujeme. Ďakujem. Vážení rodičia, milí žiaci, ani sme sa nenazdali a 2 mesiace letných prázdnin sa blížia do finále. Dovolte mi preto, aby som vám s blížiacim začiatkom školského roka poskytla niekoľko dôležitých informácií. Slávnostné otvorenie školského roka 2022-2023 sa uskutoční 5. septembra o 8. hodine v školskom areáli. Po jeho ukončení sa žiaci 1. a 5. ročníkov presunú s triednymi pani učiteľkami do budovy školy. Vyučovanie začne v utorok 6. septembra o 7.45. V tento deň si žiaci prinesú prezúvky a školské tašky. Podľa pokynov Ministerstva školstva, vedy, výskumu a športu vyučovanie začína prezenčnou formou bez akýchkoľvek obmedzení, čo nás veľmi teší. Na účel školského vyučovania v škole a prevádzke školských zariadení predkladá zákonný zástupca žiaka vyhlásenie o bezpríznakovosti, ktoré pošle prostredníctvom EduPage. Stravovanie v školskej jedálni bude možné tiež od 6. septembra. Pripomínam, že zápisný lístok na nový školský rok musí predložiť každý strávnik. Je zverejnený na webovom sídle školy. Doručiť ho môžete elektronicky na e-mail jedaleň@zskralazc.sk alebo osobne v kancelárii vedúcej školskej jedálne najneskôr do 9. septembra. Noví strávnici sa môžu prihlasovať na stravovanie už v dňoch 30. až 31. augusta v čase od 6. hodiny do 14. hodiny v kancelárii vedúcej školskej jedálne alebo 5. septembra, prvý školský deň. Upozorňujeme aj na zmeny v platbách, ktoré je potrebné upraviť podľa pokynov uvedených na webovom sídle školy. Prihlasovanie prvákov do školského klubu detí bude prebiehať 5. septembra v budove 1. stupňa. Verím, že všetci si počas týchto horúcich letných prázdnin poriadne oddychli a načerpali sily na to, aby školský rok 2022-2023 zvládli tak, aby na jeho konci boli so svojou prácou spokojní. Mestský mládežnícky parlament Žarnovica v spolupráci s mestom Žarnovica vás pozýva na premietanie filmu, ktoré sa uskutoční v stredu 31. augusta o 19. hodine v Kultúrnom dome v Žarnovici. Premietať budeme horor Tiché miesto 2 a podujatie dokumentované pre spravodajské účely a vstup je dobrovoľný. Tešíme sa na vás.